A teraz ešte aj robí v nejakom muzikáli? Áno. Teraz ešte to bolo také, že keby sme ho počuli, tak venuje sa aj dubbingu a ak poznali by sme ho po hlase. Jeho hlasom, aký má náš tajný host, áno, sa zvykne hovorievať presný. Takže je to vlastne človek, ktorý v dubbingu, povedzme, nadaboval seriály, ktoré tak vošli, dá sa povedať, do povedomia. Áno, áno. Tak sa spýtam. A hral náš host v muzikáli, ktorý som ja robila prvý na novej scéne, a to boli Pokrvní bratia? Tam, hej. Tak potom je to jasný Stanko Král. Potom je to jasný Stanko Král. Stano má priezvisko, ktoré ho predurčuje do tejto práce, pretože ak ste sa pýtali na dubbing, tak to je dubbingový král. Jasné. No, neprehane. To je takzvaný červený král. To dílový. Ja som vedel, že Zdenka ma uhádne. Áno. Si sa mi pripomenul, lebo si s Brankom nahrával asi predtým. Teraz, no. No. Ste niečo robili. Ale Zdenka každého uhádne, to je problém. Áno. Nie je to problém. Nie, teda problém. To je ako, že sa páči, že to pre teba nie je problém. Stano, tvoj hlas patrí mnohým významným hercom, okrem teda, že v Priateľoch. Kultový seriál. Ross, podľa mňa, má lepší hlas ako v origináli. Ja si myslím, že naozaj... Počul si aj v origináli? Počul som, áno. Viem si prepnúť na telke a počúvam to aj v origináli. A ten slovenský dubbing je mimoriadne dobrý a mimoriadne sa zlepšuje. Ale ty už si, okrem iného, teda aj dubbingový režisér. Hej, občas. Posunulo sa to dopredu veľmi, ten dubbing? Určite áno, no tým, že sa rozdelili štáty, teda štát na dva, na český, slovenský, tak Slováci museli vyrábať vraj o 600% viac dubbingu ako predtým. No tak samozrejme, že všetci robili viac, herci, režiséri, prekladatelia a úpravcovia, tak sa vymakali. No. Lebo slovenský dubbing bol často porovnávaný s českým. Určite. A boli časy, kedy sme prehrávali. Skoro vždy sa hovorilo, že český je lepší. Teraz sa mu občas vyrovnáme, no tak v niektorých žánroch možno celkom. Záleží aj od jazyka. Slovenčina sa napríklad veľmi hodí na rozprávky. A niektoré aj komediálne sitcomy, ak je dobrý človek, čo robí dialógy, celkom sa zadarí. Ale zase napríklad veľmi stále zaostávame v detektívkach, v thrilleroch. Tam nemá slovenčina tie jazyky. Ja vždy uvádzam taký príklad, že hrozne som nešťastný, keď trebárs príde Cruise, hej, a tam chytí nejakého zločinca. Videl som to trebárs predtým česky. Ty hlava kapustná, čo to robíš? Namierí na ňa, povie, teď chcípneš, hajzle. A ja prídem do dubbingu a tam mám, teraz zomrieš, ty zdochliak. Tak ja ti tiež môžem pridať, áno, presne. Prepla som si za sebou dve televízie. Na jednej išiel český dubbing a hovoril tam Bruce Willis. Jdi se bodnout, vole, ja to nedávam, odprejskni ho a podobne. Prepla som na slovenský a tam opäť bol Bruce Willis. A dívali sa takto dvaja zločinci spoza rohu a jeden druhý mi povedal, akože mal zastreliť, sprav to ty, ty máš na to väčší fortiel. Ale to vždy závisí, že kto je ten dubbingový herec, pretože ja myslím, že sa to dá preklenúť a každý si nájde nejaké to svoje slovo. No ale hrozné, keď jazyková redaktorka ti to vráti na prehratie, lebo keď si to náhodou upravíš bez dovolenia, tak ti to vrátia, povedia, príď nám prenahrávať slučku, lebo si povedala opätovne herci to vždy sa snažia si to upraviť a záleží od režiséra. Teraz sú režiséri veľmi fajn, že povie, jasné, povedz si to tak, ale kedysi boli takí tí starší, no, takí ortodoxní režiséri, že bol veľký súboj niekedy, ano, zmeniť si nejaké výrazy. No lebo Češi napríklad už urobili teda výrazný krok dopredu, sem tam si už aj zahrešia v tom filme. No, tak áno. U nás je to stále pri veľkej prestrelke, takže do čerta. Do šľaka. Do šľaka, do šľaka, ale ešte do pukla je novinka. Ktorý gangster pri prestrelke povie do šľaka? Do šľaka, chvala Bohu, minulo ma to. Ja ti presne poviem, koľko je výrazov. Je do čerta, do šľaka. Bodajťa. Do pekla. Do pekla. A potom je jeden, čo je najvulgárnejší, ktorý my vlastne môžeme použiť do 22. To je do rti, hej?
Aha, už vulgárnější nemůže. A dělej se už nejde, čo? Tak. My jsme taky pruderní, ale ne. Ide. Češi bežně používají slovenské vulgárné slova, které u nich je to milé. Nechcem to povedať po slovensky, ale to, čo u nás je absolutně nepriateľné, tak oni to považují, že to je vlastně milé. A bežně to Poliaci týmto slovíčkom vykrývají polovičku svojej slovnej zásoby. A keď je někde, prepáčte, zavírat, my povíme zlá žena. No tak to sa nedá. Tento výraz je povolený po 22., ale oni niekedy ešte nevedia, jak ten film zaradia, tak hovoria, radšej nenahrávajte. A takže ja niekedy, keď režírujem thriller a ja mám alergiu na do čerta, do šľaka, nemám rád. Do pekla. A raz mi vrátili film, že 74 krát bolo do ti. Tak hovorím, dobre, tak ja tam dám 20 krát do čerta, 2 krát do šľaka. Ja to ste boli vy. Ja chcem veľmi krásne poďakovať za 2,5 chlapa. Ja to v češtine nemôžem pozerať, ja to v češtine naozaj vylučujem. Kačer nech ide tam, kde bol v rámci filmu, ale váš dubbing ma dojíma. Som veľmi vďačný, že vás máme. Ďakujem. Je to naozaj. Ďakujem. Stanko, ešte mňa zaujíma posledná otázka. Ty si tak veľmi dobrý v tom dubbingu. Ale no už. A počkaj. Ale si rovnako dobrý herec, ale tak dobrých dubbingových hercov až tak veľa nemáme. To znamená, že ťa veľmi obsadzujú. Nie je to niekedy na škodu herectva, že radšej by si si strihol nejakú peknú postavu, ktorú by bolo aj vidno, že nepoužívať iba hlas? Určite áno. Ja som vďačný za každú divadelnú, alebo televíznu, alebo filmovú ponuku, lebo je to také spestrenie. Veľmi sa vždy teším. Držíme palce, nech všetko vychádza. Ďakujeme veľmi pekne. Stano Král, náš tajný host. A veľmi sa tešíme nielen z hostí, ktorých môžeme privítať tu v štúdiu, ale samozrejme, aj keď ste pri obrazovkách, robí nám to veľmi dobre. Takže na budúce sa verím, spoločne vidíme. Pekný večer. Ja mám niekoľko pravých benkov, som to maloval celý mesiac. Ja muchu robím najčastejšie. Čo si dostalo na rodeniny? Že je nádherný obraz od Martina Benku. A od ostatných? Ďakujem. Keby ste nevedeli, kam ísť, sa opýtajte seba. To je Magor toto. Taká nerozhodná chvíľu. Takže vždy poradí. Kam idem? To je, keď telefonoval ten Ďuso Pantík na vratnici, vytočil číslo a telefonoval a hovorí. Ja volám. Do ti komu ja volám?